Mesiac svieti oblohou nekonečnou. Hrozne túžim za tebou, láskou mojou. Neviem nikdy, ako sa mám zatváriť. Jedno je však isté, že bez teba neviem žiť. Jaj devla mamarman, poi Roma čore sam, tu già ne sklamam, daj la kajam, jaj devla mamarman. Na pokraji jedného veľkého mesta, vo vysokom dome, takmer tam, kde sa strecha so strechou stretávajú, v podkrovnej izbietke za oknom plným kvetov, žila jedna babička a dve deti. Kde sú to tie časy, jak som bola mladá? Čo je moje detičky? Hľadali sme ťa. Poďte sem, detičky. Porozprávam vám, čo som ja zažila, čo sme robili, keď som mala 17 rokov. Áno, áno! Mala som kamarátku. Jedna dievča sa volala Pindia a ja som sa volala Pipi. Išli sme do lesa. A my sme sa Pindia, kde sme? Neviem, Pipi. Bože! Pindia, môj zadok! Vstávaj! Kde sme sa to dostali? Čo budeme robiť? Utekali sme a kamarátku zrazilo auto. A ja som sebe našla muža. Nášho detka? Áno, dceruška, vašho detka Lily. Moja kamarátka mi veľmi chýba. Čo sme to robili, jak sme boli mladí? Sara, žena moja. Už je tu ten starý fifloš. Tak ja ťa hľadám a ty tu? A ty nie je, že len furt som tu. Priniesol som nákup. A čo tam máš, ty starý fofľuš? 14 kg mesa. Vírez. Ukáž. Jak to je parucha? A dostal som ťa, ty stará baba. A ty čo si priniesol, ty starý fofľuš? Chceš bakulo po zadku? Ešte raz! Anciaša! Babička, upokoj sa. Ty poticho! Máš ty vyrez! Čím, prečo ťa ľúbim? Ešte čo tam máš? A toto čo je, starý fufľoš? To je moja vyplata. Ešte niečo mám. Naozaj, starý fufľoš, ešte čo máš? Pozri, toto je nádherné. Ešte čo máš, starý fufľoš, ešte ma ľúbiš? Tam máš ešte. Toto je čo? Prekvapenie. Starý fufľoš! Buď ticho! Tatele! Zastrelím ťa! Zastrel! Dostaneš ma koľa! Babička! Zabij ma to, dostaneme fakt! To bola len taká srandička. Sandrička? Ešte som sa pošikala! Ty starý fufľoš! No! Sadni! Au! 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 Au!
ľúbem, ty, starý fufľaš. Čím, prečo ťa ľúbim?